Nádhera, super. Nádhera, super ideš. Nádhera, poď. Super ideš, super. Nádhera. Druhá minúta. Super. A poďte dvojšvy úplne ľahúčko, uvoľnenie. Super ideš, poď, daj si magnézium, ideš ďalej. Tretia minúta. Super, poď. Poď ešte dva. Super. A poďte dvojšvy, poď, záver, teraz si úplne super na tom, poď! Super, poď rýchlo, posledné kolo na tie zimy, poď. To nevadí, poď, nevšímaj si to. Poď, zábeh, máš na to. Poď. Ešte raz, 1, 2, vyššie, 3, 4,
Dobre, poď, nevadí, poď. Posledné ide, poď. Poď, keeping, Jasko, poď. Dobre, poď. Poď už len 3, poď, super ideš, poď. Poď do nej, jedna ruky, to sa dávaj potom. Poď, posledný, super ideš, poď. Poď do nej. Nevadí, poď ideš, poď, už skáč, poď. Teraz zaber, poď, ukáž. Poď. To je ono, poď, Mášu, poď, zaber, poď, to je ono, poď. Nezastavuj, poď. Poď, zaber, nevšimaj si to ruku. A poďte dôšli, zaber. Poď, zaber, stihneš to. Poď ešte, poď. Poď ešte, zaber, poď, neodpočívaj. Poď. Poď ešte, poď. Poď, stihneš to.